Čo ti je? Nič. Veď vidím, že niečo. Nič mi nie je. Čo to môže znamenať? Nič mi nie je, znamená, som hladná. Tak ja idem a o chvíľu som naspäť, dobre? Ešte, že to mám tak blízko. Chcela by niečo sladké alebo slané? Zoberiem obidve. Nejaké to ovocie, čerstvé pečivko a nejaký darček, nech si ho udobrím. A slovenské potraviny ste aj zobrali? Slovenské? Nové slovenská brinza, korbačiky, treska, na Slovensku po slovensky. Vezmem. Tak, a to je snad všetko. 7,50. Nech sa páči.